Vedeli by ste vymenovať všetky modely SUV od Peugeota? Áno, je to zvláštne, ale prvé SUV sa objavilo už pred 10 rokmi. Model 4007 sa vyrábal od roku 2007 a onedlho k nemu pribudol model 4008. A obe autá boli po dizajnerskej aj technickej stránke vynikajúce. Práve preto som nikdy nechápal, prečo francúzsky výrobca opustil toto teritórium a prišiel na trh s pôvodnou 3008. Podľa mňa až do poslednej chvíle netušili, čo chcú vyrobiť. MPV, SUV, crossover, multiplu. Napriek tomu sa ho predalo vyše 750 000 kusov. A to je dôvod, prečo si v nasledujúcom teste položíme len tie najdôležitejšie otázky. Nová generácia je zvonka i zvnútra mimoriadne atraktívna. Veď posúďte sami. Jediná vec, ktorú by som mu vyčítal, je táto plastová lišta pod kapotou. Podľa mňa je zbytočná a pôsobí lacne. Ak ste v nedávnej dobe sedeli v Peugeote 208, 308 alebo 2008, tak to určite poznáte. Volant si neviete nastaviť. Jednoducho, ak si ho dáte do ideálnej polohy, nebudete vidieť na prístroje. Ak si ho dáte nižšie, budete si volant šúchať o stehná. Konštruktéri Peugeotu 3008 zobrali tento problém smrteľne vážne. Po dlhých hodinách vývoja prišli s vynikajúcim riešením. Jednoducho skosili aj vrchnú časť volantu. Takže za volantom Peugeotu 3008 sa budete cítiť ako pretekár F1. Navyše interiér je aj praktický. Počas porady dizajnérov zrejme niekto konečne vyložil na stôl mobilný telefón, peňaženku, kľúče, 2 pol-litrovky. Aj kokpit je nová koncepcia interiéru, pričom niektoré detaily vám budú pripomínať rôzne veci. Tak napríklad tvar voliča automatickej prevodovky, tak ten budú vodičky milovať. Áno je, hoci pohon 4x4 nemá, ale to nevadí, vďaka grip kontrolu si poradíte aj s ťažším terénom. A my vám to ideme ukázať. Takže stlačíme tlačidlo a pustíme auto dolu kopcom. Bez rýchlosti a bez pedálov. Skutočne tento terén, v ktorom momentálne ideme, je mimoriadne nebezpečný. Náklon odhadujeme na 100 až 120%, ale samozrejme Peugeot to zvláda s prehľadom. Toto je prvé auto, ktoré na neutráli dokonca dokáže zrýchlovať. Čiže máme neutrál, dáte plyn a auto začne zvyšovať rýchlosť. Aby sme to preverili, prišli sme do Talianska. A vzhľadom na to, že našim vzorom bol odjakživa Rastio Chvála, priniesli sme si so sebou do Talianska asi 5000 kuželov, pripravili sme si dlhú, asi 6-kilometrovú prekážkovú dráhu a ideme preveriť, či Peugeot 3008 je skutočne športové SUV. Verte mi, tentokrát na vás nebudeme nič hrať. Toto všetko sa skutočne stalo. Perfektne to zvládnuté, práve, brzda, rýchla otočka. Áno, začíname prvý slalom. Nebolo ľahké ho postaviť. Áno, takže áno, začína druhá séria. Áno, jasné, v pohode. Úplne nesmierne agilné je to auto. To sa nepodarilo, ideme dozadu.
No, to je dlhá rovinka, asi 6 km. A ja na vás nič nehrám teraz, skutočne sa bojím. Áno, otočka. Tak, pekne. Teraz sa strafíme medzi tieto dve. A ideme naspäť. Krásne to drží, krásne to drží. Ja cítim, ako sa to zapiera o tie pneumatiky. Cítim to, áno. Toto nie je Haldex, páni. Toto ide skok. Áno, super. Aj, je to... Novinkou je cúvacia kamera, ktorá vám poskytuje tzv. 360 stupňový pohľad na auto. Mamičky to budú v Poluse a Auparku milovať. Krásne. Krásne to funguje, krásne. Vyskúšali sme si ostrú jazdu v Peugeote 3008 a obstál na výbornú. Nová 3008 a jej jazdné vlastnosti pôsobia skutočne športovo. Každé správne športové auto musí mať jednoducho zvuk. Máme pred sebou tunel, opäť prenajatý na talianskej pôde, nebolo to lacné. A ideme vyskúšať zvuk najsilnejšej verzie 180 koňového motora. Stiahneme si okná a poďme na to. No musím povedať, že v tomto smere ma Peugeot 3008 dosť sklamal. Žiaden zvuk. Ale čo by ste chceli od diesla? Reakcie displeja sú lepšie a jeho režimy prepínate klasickými tlačidlami. No v teréne a na zlých cestách to stále nie je ideálne. V Peugeote mysleli aj na to. Je praktický. Na cestách je komfortný. A čo sa techniky a technológií týka, má absolútne všetko, čo dnešný moderný motorista žiada. Môžete si doň nakonfigurovať všetko, od aktívneho tempomatu až po elektrickú kolobežku. A tá vás v prípade, že vám dojde palivo, odvezie ďalších 11 kilometrov. Peugeot to tentokrát zobral vážne. A skutočne urobil dobré auto. A v tomto prípade na vás vôbec nič nehrám.